Športový klub Žarnovica, stredisko paralympijskej prípravy, koniec jednej sezóny, začiatok druhej sezóny a ja po vyše roku. Som rád, že teda opätovne som mohol k vám zavítať a samozrejme bude ma zaujímať práve najprv tá sezóna minulá, v podstate je to ešte súčasná, teda súčasný rok, tak ako ste si viedli na tých všetkých poliach v tomto roku, vo všetkých ligách? Ja ďakujem za váš záujem, pretože nie každého zaujímame. Takže veľmi rád vám poviem niečo, čo sa udialo v roku 2019, čo sme vyhrali, čo sme prehrali, čo plánujeme do roku 2020, aby to nebolo široké, aby sme sa dotkli všetkého, čo bolo pre klub zaujímavé. Čiže tak ako aj predošlé ročníky alebo predošlé roky, keďže klub vznikol v roku 2001, stále sa zaoberáme takými štyrmi našimi oblastiami. To znamená, že jedna je stolný tenis zdravotne znevýhodnených športovcov, potom je stolný tenis zdravých športovcov a tretia sféra je stolný tenis pre širokú verejnosť, čo znamená, že aj pre rôznych amatérov, ktorí nehrajú, niekde sú niekde organizovaní, čo je vlastne tá naša mestská stolný tenisová liga v Žarnovici, ktorá nemá na Slovensku, myslím, že obdobu alebo niečo také podobné. A som mám také preferencie. No a tá štvrtá kategória je podpora zdravého životného štýlu. Čiže naša hala sa nevyužíva na stolný tenis, ale napríklad na cvičenie, keďže po večeroch tu chodia ženy, dievčatá, slečny cvičiť jumping, TRX a rôzne tie športy, ktoré ich zaujímajú a je to vlastne na podporu ich zdravého životného štýlu. No a samostatnou kapitolou, ktorú riadím úplne osobitne, je naša srdcovka, to je 24-hodinový stolný tenisový maratón. Tak toto bolo. V tom sme pokračovali v roku predchádzajúcej a v roku 2019. Tak skúsme sa pozrieť ak na tie som, ligy, prípadne výsledky teda tých. Ja, ak by som mohol, by som to možno troška kalendárne zobral, že ako to všetko prešlo. V tom februári sme organizovali prvý ročník Lopár turnaja, ktorý bol pod záštitou a na podnet pána poslanca Štefana Balku. Je to hra s drevenými lopármi, ktoré do súťaže zabezpečila stredná odborná škola v Žarnovici. Takže ja myslím, že to bola súťaž, ktorá už v tom prvom ročníku mala veľa priaznivcov, sa tešia na budúci ročník, ktorý prichádzame v februári, ten na budúci rok teda. V marci sme mali ukončenie 17. ročníka mestskej ligy stolnotenisovej, ktorá mala už 17 ročníkov a víťazom sa stalo družstvo Čiernych koní. U jednotlivcov vyhral Libor Herko a v štvohre vyhral Števo Cimra a Palo Abraham. V marci sa takisto konal aj 9. ročník nášho maratónu stolnotenisového 24-hodinového, ktorý bol tento rok s rekordnou vyzbranou sumou, ktorá bola 2100 eur, čo nás úprimne prekvapilo a potešilo. Ešte raz by som sa možno mal poďakovať, alebo každým poďakovať sa, ale fakt bolo to pre nás šokujúce. Tento rok? Tento rok bol 9. ročník, teda bol venovaný 4-ročnému chlapcovi, nepočujúcemu Jakubkovi Brigantovi z Žarnovickej Huti. Takže ja dúfam, že sme vám aspoň troška pomohli a hlavne rodičom, pretože vieme, že chodia do materskej školy do Nitry, kde sú sluchovo znevýhodnené deti, takže tam chodia, tá cesta je každodenne náročná. Takže aspoň touto našou cestou a aj vďaka tomu, že prišli občania Žarnovice a prišli podporiť túto akciu, takže sme takto Kubkovi pomohli. Apríl nás skončili súťaže zdravých športovcov, to znamená tie ligy, tretia liga, kde sa zúčastnilo A družstvo, to je kraj Banská Bystrica, a piatá liga, ktorá obsahuje družstva z oblasti bývalého žiarského okresu, čiže okres Žarnovica, Banská Štiavnica a Žiar nad Hronom. Takže to sme mali dve súťaže, teda dve mužstva v súťaži. A čo sa týka telesne zdravotne znevýhodnených športovcov, tak v roku 2019, apríl až august, pokračujú alebo prebiehajú súťaže týchto našich hráčov, ktoré sú rozdelené na dve kategórie, vozičkárov a stojacích hráčov. V tomto roku sa do našich dresov nastúpilo 14 hráčov. Najviac sa nám darilo medzi vozičkármi, kde sme obsadili prvé 3 miesta. V poradí Peťo Mihálik, Boris Trávniček a Andrej Mesároš. A medzi stojacími hráčmi sme mali zastúpenie na medailovej pozícii iba na 3. mieste Jozef Kršiak. V auguste boli takisto prebehli aj majstrovstvá Slovenska zdravotne znevýhodnených športovcov, kde z 28 sáb medailí alebo športový klub Žarnovica sa stal najúspešnejším klubom na Slovensku, získala 11 sáb, konkrétne dve prvé miesta, 5 striebornych umiestnení a 4 bronzové umiestnenia.
Ale no to sa nerozprávam, to sa nehralo tu, hej? Nie, to sa hralo v Bratislave, to je celoslovenská súťaž, že čiže to ste vy okolo 60. My organizujeme v rámci športového klubu dve podujatia, jedno kolo ligy stojacich, jedno kolo ligy vozičkárov. Uh-huh. Takže tie súťaže prebiehajú v Bratislave, Ružomberku, Lovci, na Miami, takže to je taká celoštátna liga. Aby teda tí ľudia boli v obraze. Ak by som mal na doplnenie, by som to len toľko. Vrcholom súťaží zdravotne znevýhodnených boli septembrové majstrovstvá Európy vo švédskom Helsingborgu, kde sa medzi alebo výpravu Slovenskej republiky tvorilo 12 hráčov a z toho bolo 8 hráčov zo športového klubu. V Helsingborgu sa nám podarilo získať 3 bronzové umiestnenia, z toho o 2 sa pričinili hráči športového klubu, keď medzi jednotlivcami Mirko Jambor skončil tretí a takisto v družstvách Mirko Jambor s Tomášom Valachom obsadili tretie miesto, takže z 3 medailí 2, ja si myslím, že to bol síce oproti predchádzajúcim rokom reprezentačným troška slabší rok, čo sa týka medailových umiestnení, ale stále sa držíme už možno nie v úzkej špičke, v tej širokej špičke svetového stolného tenisu. Takže to bol asi z pohľadu ten športový úspechov telesne postihnutých športovcov. Aj vlastne ročník 2018-19 skončil s týmto. Ak by som mohol nadviazať rovno na 2019 alebo na súťaže, ktoré začína v roku 2019, to je súťaž zdravých športovcov, ktorá začína v októbri. A do toho nového ročníka sme postavili už len jedno družstvo. Jedno družstvo A, ktoré bude hrať 3. ligu Kraj Banská Bystrica a je prevažne zložená zo zdravotne znevýhodnených športovcov, to znamená z vozičkárov alebo chlapcov, ktorí sú stojaci, sú prostihnutí, plus som tam ja ako tréner a máme tam ešte jedného sparinga zdravého hráča. Je to z toho dôvodu, nepostavili sme do súťaže už B tím, ktorý je zložený len čisto zo zdravých športovcov, a je to z toho dôvodu, že za A nedosahovali výsledky športové, aké by sme si predstavovali v športovom klube, a za B, že novú sezónu sme začali bez podpory mesta Žarnovica. Čiže už len vlastne financie, už len financie a sponzory. Financie športového klubu a sponzory, ktorých máme našťastie, ktorí sú našimi priaznivcami, majú záujem o stolný tenis telesne postihnutých a spolupracujem s nimi už na predchádzajúcich uzavretých zmluvách a aj do budúcna s nami počítajú. Takže my sme radi, že máme priaznivcov aj v Žarnovici, ale gro našich nákladov alebo znášajú náklady hlavných sponzorov, ktorí sú sponzori Slovenského paralympijského výboru alebo Slovenského zväzu telesne postihnutých športovcov, keďže to je stredisko paralympijskej prípravy. Mm-hmm. Takže gro nákladov znášajú tieto dve naše strešné organizácie. Nechcel by som sa dotknúť niektorých iných klubov alebo rozdeľovania nejakých financií v meste Žarnovica. My sme si tak ako predchádzajúce ročníky požiadali o príspevok v bode 9.3 podpora športových klubov, o podporu mesta. Dostávali sme za posledné roky sumu 500 eur, ktorú sme vždy použili výlučne na pokrytie nákladov, základných nákladov, elektrická energia, plyn a voda. Čiže aj bolo teplo, aj bolo čisto, aj bolo svetlo. Toto boli prostriedky, ktoré využívajú, alebo ktoré sa použijú len na úhradu základných potrieb, čiže nie sú tam žiadne platy ani trénerov, ani hráčov, ani funkcionárov. Sú to energie, ktoré využívajú aj iní návštevníci našich priestorov. Naše dve školy, hej, základná, cirkevná základná škola, špeciálna základná škola, ktoré nemajú svoje telocvične. A ak my sme nechceli dvíhať ich nájom, tak sme si pomáhali týmto príspevkom mesta. Keďže mesto nám znížilo príspevok o 40%, čo bol pre nás mierne povedaný šok, že prečo, tak sme sa rozhodli teda, že nepodporíme alebo nepodpíšeme zmluvu s mestom a požiadame mesto, aby tú finančnú podporu, čo nám navrhla Komisia športu, aby ju poskytla alebo premiestnila na účet stolného tenisového oddielu MTK Tatran Žarnovica, keďže na také príbuzné, tak sme to skúsili akože intak. Či už tam prešlo, či neprešlo, to už vám neviem povedať, ale aspoň takto sme chceli troška podporiť ten stolný tenis v Žarnovici. Keď už nie priamo, že budeme dotovať zdravých športovcov v Žarnovici, aspoň týmto spôsobom sme chceli tam nejako pomôcť. Našim zdravým športovcom sme dali možnosť buď prestúpiť do iných klubov, alebo založiť si niečo iné. Vybrali si, že sa založia si sami svoj nejaký oddiel, tak je tu stolnotenisový oddiel, ktorý trénuje v našich priestoroch, platia nám úplne tie isté peniaze, ako nám platili predtým.
Čiže hodina priestorov u nás ich vyjde jedného hráča veľmi minimálny poplatok. Takže toto sme sa ešte takto dohodli, ale už nie pod hlavičkou športového klubu. My sme sa zamerali tento rok na iné priority, lebo zdá sa, že nerobíme niečo správne. Keďže nás až o toľko to nám ukrátili príspevok alebo návrh o 40%. Je veľmi ľahké si nájsť v tabulky, v mete sú prístupné dneska informácie, keď si kto bude mať záujem, nech si nájde, ktorý športový klub koľko dostal, čo obsahuje tá zmluva, na čo sa tie peniaze využívajú. Takže ja nechcem nikomu zasahovať ani. Ja viem, tie financie sú obmedzené, my preto nežiadame od nikoho iného ich financie. Tak sa komisia športu rozhodla, tak je to tak, ale do budúcna dúfam, že bude nám vysvetlené, že na základe čoho sa rozdeľujú tie financie, či na základe popularity, či úspechov, či členskej základne, alebo niečoho ďalšieho. Aby sme sa vedeli polepšiť, aby sme vedeli aj my získať nejaké financie na našu činnosť. My sme si absolútne vedomi toho, že popularita stolného tenisu a športu zdravotne znevýhodnených nie je témou číslo jedna na trhu, alebo na mediálnom trhu, alebo u sponzorov. Ale v letných mesiacoch bol prijatý v Slovenskej národnej rade zákon o tzv. Príspevku za zásluhy v športe. Taká zrovnoprávnosť alebo uznanie rovnosti športových výsledkov medzi zdravými a zdravotne znevýhodnenými športovcami. Na základe dosiahnutých výsledkov na majstrovstvách Európy, na majstrovstvách sveta, olympijských hrách alebo paralympijských hrách budú pridelené športovcom, ktorí získajú tieto ocenenia, tzv. Mesačné renty k dôchodkom. Je to zákon, ktorý bude pomáhať športovcom po ukončení svojej kariéry, pretože vieme, že ak robíte šport profesionálne, ak ho robíte celým srdcom celý čas, tak nemáte čas si vyrobiť nejaký dôchodok a ešte či už zdraví alebo aj znevýhodnení športovci. To je, ak sa vám stane úraz počas základnej školy, prípadne sa narodíte so zdravotným postihnutím, nemáte šancu si vyrobiť ani lepší dôchodok. Takže toto bol prijatý zákon, kde sa naplno zrovnoprávnili výsledky a zrovnali sa vlastne výsledky športovcov medzi zdravými a telesne postihnutými. Takže my dúfame, že sa tak, ako sa to uznalo na úrovni Slovenskej národnej rade, tak sa uznajú tieto rovnaké výsledky aj na vyšších územných celkoch, prípadne na samosprávach. Takže dúfame, že budú sa mať aj telesne postihnutí športovci lepšie finančne ako. Dobre. Asi toľko len k tej téme, k nejakému tomu nášmu príspevku, alebo že kvôli čomu sme to nepodpísali. My si vážime každý cent. Ale pripadalo to pre nás skutočne ako také na celoročnú činnosť, na výsledky, ktoré sme dosiahli v roku 2018-2019 alebo ktoromkoľvek roku. Dosť zníženie o 40% bolo drastické, aj keď to je len 300 eur. Dobre, no prejdeme z takýchto smutnejších a takých oficiálnejších tém v podstate, čo sú financie a teda pravdepodobne s čím zápasia všetci a samozrejme o to viac, kde aké športové kluby a nielen samozrejme Žiarnovici, tak prejdeme na tú vašu, nazvem to každodennú činnosť, teda kto sem môže, kto sem chodí a samozrejme koľký chodia, za akých podmienok ich sem príjmete a podobne. Začníme treba od tých najmenších, od detí. Jednou z priorít, ktoré sme si dali v roku 2019, je spopularizovať stolný tenis medzi mládežou, medzi tou 6 až 10 ročnou mládežou. V Žiarnovici je ten výber, povedal by som trošku obmedzený, a nerátame s tým, že budeme mať návaly stolného tenisu, ale bude pre nás úspech zachytiť každé jedno dieťa, ktoré nebude nikde žiadnemu športu sa venovať. A tým, že sme stredisko paralympijskej prípravy, sme dali za úlohu získať zdravotne znevýhodnené deti. Dnes máme troch chlapcov zaradených v centre telesne postihnutých športovcov, takže dúfame, že sa nám toto číslo podarí zvýšiť, aj keby som ja ako človek bol najradšej, keby nebol nikto. Keby sme boli všetci zdraví, keby sme mohli športovať popri rôznych iných zaujímavých útvaroch. Je taký paradox, že doktori zakazujú cvičiť. Ja osobne, keď vidím, že doktor zakazuje cvičiť, lebo si môžeš ublížiť, alebo taký paradox. A potom vás pošlú na rekondičné cvičenie a tam idete cvičiť. Hej? Takže taký paradox. Takže toto je jedna z našich priorít, že chceme to spopularizovať, ten stolný tenis, získať zdravotne znevýhodnených mládežníkov, ktorí sa budú nemusieť venovať stolnému tenisu. Je x športov, ktorým sa môžu venovať, či to je lukostrelba, paracyklistika, plávanie, snowboard. No, ale všetko budete vy zastrešovať vy? Dá sa v našich podmienkach pripraviť každý ten šport. Uh-huh.
na základe všeobecnej nejakej prípravy spravíme testy, ktoré budú sledovaní tí hráči, tie deti a budeme ich potom špecializovať na rôzne tie športy. Slovenský zväz telesnej postihnutých športovcov organizuje tzv. Výber talentov. Uh-huh. Filip Vyletiel sa zúčastňuje každý rok v lete, v zime takýchto kempov. Čiže už má, rodičia povedali sami, že úžasné pokroky. Uh-huh. Takže nebude možnosť neho vrcholový športov, tak by som mu to prial. Ale jeho pohybová motorika sa zlepšila neskutočne. A o to ide. O to presne. Takže toto bola jedna z priorít spopularizovať ten stolný tenis, zlepšiť podmienky v našom stredisku. A jedna taká základná vec, čo nám podarila, bolo zakúpenie defibrilátora, ktorá pomôže, dúfam, že nikdy musieť pomôcť, ale v prípade nešťastia je tu, je po ruke, čiže je to automaticky hneď polautomatický defibrilátor, ktorý vás navedie, prevedie vás celou tou činnosťou, ktorú musíte poskytnúť tomu zranenému pacientovi, teda alebo nejakému športovcovi, alebo len fanúšikovi. Navedie vás pri umelej zástave srdca. My dúfame, že to nebudeme nikdy potrebovať. Ale je to tak, že toto bola tiež jedna z takých našich úloh, že zabezpečiť a zlepšiť podmienky v našom klube, v našom zariadení, nielen pre našich členov. Pretože nie len naši členovia tu využívajú na stolný tenis, ale chodia sa, ako som spomínal, cvičiť tie ženy, sú tu dve základné školy. Poriadame rôzne akcie pre verejnosť, takže ja dúfam, že aj touto cestou budeme nápomocní, alebo sme vytvorili podmienky pre šport alebo zdravotný športový štýl pre u nás v Žarnovici. A tí ostatní, teda dospelí a verejnosť, tí môžu v podstate navštevovať len v rámci tých rôznych líg, mestská liga a tak ďalej. Áno, prebieha mestská liga, potom sú tu normálne nájomné hodiny, tak ako býva napríklad v telocvične základnej školy, že majú rozdelené, kedy je aerobik, kedy je yoga, kedy je stolný tenis, kedy sú rôzne tie krúžky, takisto u nás je rozvrh hodín využite našej herne. A buď to majú využiť už objednané subjekty niektoré, ktoré to využívajú, tak ako tie ženy majú pravidelne pondelok, streda, piatok, stolný tenis je utorok, štvrtok a sobotu, nedeľa sú pravidelné majstrovské zápasy. Alebo sú to jednorázové objednávky, či už rodín, alebo firma, ktorá si objedná, že chce prísť so svojimi pracovníkmi, troška si zašportovať alebo len posedieť. Dobre. Čo teda rozbiehate v roku budúcom? Alebo teda už v podstate ste rozbehli, lebo tie ligy a rôzne súťaže sa prekrývajú? Áno, v novembri začína teda v našich priestoroch mestská liga, už 18. ročník, čiže už sme dospeli. Takže začína mestská liga v stolnom tenise. Môžeme, hneď skočme, dá sa ešte? Už je to rozbehnuté? Dneska, v deň natáčania rozhovoru, vlastne začína mestská liga s tým, že aj v propozíciách je napísané, že ak bude mať niekto ešte záujem a postaví si družstvo minimálne z dvoch členov a bude mať záujem sa zapojiť do nového ročníka, je stále možnosť do konca novembra. Uh-huh. Čiže ak sa taký mančaft nájde, my budeme veľmi radi. Časový priestor na dohratie zápasov je. Súťaž je dlhodobá a bude končiť koncom februára. Zatiaľ to v pláne podľa tých prihlásených družstiev 29. február. Takže je to 4-5 mesačná záležitosť. Každý večer štvrtok. Není problém si myslím, že zápasy niekedy preložiť, odložiť si, ale je to celkom zaujímavé. Sú to čisto neregistrovaní hráči a ja budem veľmi rád, keď sú nové tváre tu objavia. Čiže to nás začína teraz. 18. ročník je väčší 18. alebo menší oproti ostatným? Myslím, čo do počtu. Čo sa týka do počtu, je menší o dva kluby, ale ani by som nepovedal, že o menší, čo sa týka počtu účastníkov. Akurát sa nám niektoré kluby zlúčili, prípadne sa nejako ináč rozdelili, takže troška nám tu chýba nejaký pohyb nových tvári, nových hráčov, ale myslím, že to je problém každého športu. Ja osobne chodím hrať mestskú ligu v Kolku a tam tiež vidíme, že tam je ten istý počet ľudí sa akože krúti, takže uvidíme. Čiže máte takú základňu v týchto ligách, ktorú... Bohužiaľ je to taký troška starší ročník, ale myslím, že to je všade, ale asi v tých kultúrnych podujatiach alebo športu, že väčšinou to robia také tie staršie ročníky, ale ja verím, že tá mládež si zase nájde cestu na to športoviska. Uh-huh. Takže či to bude trvať ešte nejakých pár rokov, uvidíme. Uh-huh. Že to je to. 7. decembra budeme poriadať zimný turnaj o pohár športového klubu v stolnom tenise. To bude takisto aj pre registrovaných hráčov, aj pre neregistrovaných hráčov. No a potom sa už preúpneme do nového roku 2020, kedy 12. februára bude druhý ročník opár turnaja, na ktorý sa ja osobne veľmi teším.
29. februára by teda mala vychrliť tá 18. ročník mestskej ligy v stolnom tenise. A naša srdcovka sa 24 hodín stolnom tenisový maratón sa uskutoční 27. 28. marca 2020, ale zatiaľ vám neprezradím, komu bude venovaný tento 10. ročník, pretože... Tak ešte je to ďaleko, samozrejme. Prípravy akože už prebiehajú, ale zatiaľ len bez konkrétnej osoby, pretože tiež to má svoje nejaké tie postupnosti, náväznosti a my znova oslovíme okresný úrad, odbor sociálnych vecí a oslovíme pani viceprimátorku, aby sme našli vhodného kandidáta, ktorý v tom čase to bude najviac potrebovať. Uh-huh. Až zatiaľ sme sa ešte k tomu nedostali. Či už to bude osoba so zdravotným znevýhodneným, alebo to bude rodina nejakým sociálnym problémom, alebo niečím iným, to ešte zatiaľ sme to akože neurčili. A žiaľ, máte dosť kandidátov? Každý rok vyberáme z dvoch, troch kandidátov s tým, že buď posunieme toho ďalšieho do ďalšieho ročníka a vrátime sa k tomu, alebo sa nám pridá niekto iný a potom na základe toho rozhodne. No, či je tu v Žarnovici, keďže je to ale, týchto ľudí. Ale áno, zatiaľ toľko, tu, bohužiaľ toľko. Bohužiaľ, zatiaľ toľko roky tu je. Dobre, takže to je najvyšší plán. To je grot, čo sa bude hrávať v športovom klube. Samozrejme, že v apríli znova začnú súťaže telesne postihnutých, ktoré vyvrcholia na prelome augusta-september paralympijské hrami v Tokiu. A ja verím, že do reprezentácie Slovenskej republiky sa znova prebojujú aj členovia športového klubu. Takže to by bolo z tých športových vecí. Ja, ak by som mohol možno na záver len vysoko si vážime prácu všetkých, ktorí sa podieľajú na financovaní športu, nielen stolného tenisu. Športu všeobecne v Žarnovici uznávaného, či už pochádra fotbal, alebo kolky, alebo rôzny iný. Je, úplne rešpektujeme, komu venujú svoje financie, komu venujú svoj funkcionársky čas, svoj voľný čas, komu fandia. My sme radi, že šport Žarnovici funguje. Ak môžem, tak by som chcel poďakovať hlavne tým našim sponzorom, pretože bez tých našich sponzorov by ani športový klub nedosahoval tie výsledky, ktoré dosiahol v roku 2019. Aj napriek tomu, že sme nemali podporu mesta finančnú, si myslím, že sme spravili dobre meno mestu Žarnovica v roku 2019 a ja dúfam, že naša spolupráca bude pokračovať aj v roku 2020. No mne aj tak ešte nedá na záver sa nespýtať na v podstate dlhoročnú tému a vašu kauzu a problém a neviem, ako čo všetko by sa to dalo nazvať a síce výstavba, prestavba tohoto paralympijského strediska. Stredisko paralympijskej prípravy malo v tomto roku už pôsobiť úplne inakších podmienkach. Ako ste povedali sami, že vyskytli sa určité problémy, ktoré sa riešili dokonca súdnou cestou. Súdny spor sme vyhrali, ale keďže súdny spor netrvá zo dňa na deň, súdny spor má určitý postupnosť určitú a trvá to troška dlhšie, nie týždeň. My sme vyhrali ten súdny spor, ale eurofondy majú svoje časové rozmedzie. Čiže to vám prepadlo, čo ste to, už áno, mali? Áno, tá eurovíza, tá výzva, ktorá bola pre nás veľmi vhodná, tak už nie je, samozrejme, že už nie je v tomto, no, v tomto niečo nové. Termíne. Takže naše výkresy sú pripravené, naše vízie sú. Aj v tento rok sme mali, troška sme mali úpravu tých plánov, čiže na tom sa stále pracuje. Ak vyjde výzva, ktorá bude vhodná pre nás, určite do nej zapojíme a určite od toho neustúpime. Veríme, že zo strany mesta sa dočkáme väčšej podpory a ja verím tomu, že to, čo máme v pláne, či už takej veľkej podobe, ako to má byť, alebo troška obmedzenej, ale s tým, že v Žarnovici stále narážame na problém ubytovania, na problém stravovania, čo sa týka bezbariérovosti, pretože náš vozíčka sa nedostane nikde. Ak sa dostane, tak nedostane sa na sociálne zariadenie, takže na WC, nemá kde prespať, takže toto je problém náš. Takže my máme v pláne, ak sa nám to podarí, dobudovať u nás len ubytovanie a malú jedáleň, kde budú mať bez problémov, sa môžu nájsť. Dobre, no aj keď teda nie tak optimisticky, ale teda končíme náš rozhovor a teda dúfajme to všetko, o čom ste rozprávali, že vám to v tom roku budúcom vyjde. A ja pre túto chvíľu ďakujem za informácie. Ďakujem za pozvanie. Všetko dobré.